Ríša, ty to nahrávaj, ja budem fotiť. Pôjdeme tam. Ty kokos, ty jedno. Tu to stačí. Tu tam. Počkej. Dám si ten, počkej. Dám si ten režim fotenia. Ten to viackrát vyfotí. Nahraj, ne? On nahráva. Aj, nahráva. No, možný. Zapal to rovno pod tým. To mi tiež to je. Dobre. Kokos. Ja ti tým trastím teraz, trastím! Trastím ešte furt, to je na to. Musí, nahrajte to! Ty kokos, to čo ešte, je? Ešte, mám to všetko. Chodí jebej tento posledný. Kurve.